Projekt Bež s nami a schudni, ktorý má za cieľ najmä priviesť mladých ľudí k športu, žiari nad Hronom úspešne pokračuje. Náš projekt je zameraný na zmenu životného štýlu mladých ľudí. Je to projekt, ktorý je postavený na tom, že mladých ľudí privedieme hlavne k behu, ktorý považujeme za najprirodzenejší pohyb pre telo každého človeka. Na tento tréning máme nášho pána trénera Miroslava Čabu, ktorý je špecialistom v tomto odbore a pripravuje mladých ľudí k radikálnej zmene ich životného štýlu, k ich sebavedomiu, takisto k zmene ich fyzického stavu a takisto aj psychického. Projekt odštartoval 25. apríla. Už po prvom týždni boli badateľné úspechy. Hoci na začiatku bolo iba 5 členov, teraz je nás už 12 a členovia nám neustále pribúdajú. Už po týždni vidíme veľké úspechy u mladých ľudí, zlepšuje sa ich koordinácia, takisto vidíme, že nejaké tie tukové vankúšiky sa im premieňajú na svaly, na miestach, kde ich bolo viacej, tak teraz výrazne schudli a naopak rysujú sa im svaly, či už na lýtkach, na rukách, na stehnách, jednoducho vidíme už úspechy. Takisto máme veľmi dobré odhlasy od našich účastníkov, ktorí si tréningy veľmi pochvaľujú, stále na konci tréningu majú pocit, že odbehli málo, že by ešte chceli pokračovať. Tešia sa na každý jeden tréning. Prečo ste sa vy zapojili do tohto projektu? Lebo by som chcela zmeniť svoj životný štýl a sa mi páčil tento projekt, lebo vždy som mala odpor k telesnej výchove na základnej škole aj na strednej. Lebo všetko išlo na čas. Vidím na sebe pokroky, že viacej zabehnem ako prvý tréning. Súčasťou zlepšovania fyzickej kondície je aj posilňovanie svalstva. Pomáham vlastne po metodickej stránke pri takých silovejších tréningoch s činkami, s vlastným telom a podobne. Vlastne všetko, čo sa týka fitness centra. Vždy sa dá ten tréning prispôsobiť súčasnému stavu, čiže aj keď nikto nikdy necvičil alebo nejakému športu sa nevenoval, tak vždy sa to dá prispôsobiť. Aj v súčasnosti mám mnoho takých klientov, takže není problém, keď ste nikdy necvičili, prísť a skúsiť to. Napriek tomu, že projekt beží už takmer mesiac, stále je možné sa doň zapojiť. Mladí ľudia sa môžu k nám kľudne prihlásiť kedykoľvek priebehu programu a budeme veľmi radi. Čím viac ich bude, tým väčšia podpora bude aj pre tých prvotných účastníkov. Myslím, že spolu dokážu veľa väčšie veci, keďže sa budú vzájomne motivovať. Viac informácií o projekte Bež s nami a schudni získate na Facebooku, v skupine s totožným názvom, prípadne mailom.